Čaute, moje meno je Paťo a ja vás vítam vo ďalšom videu a dneska to bude čo? Tutoriál Na Lazy a Calendra. A Dominik vám na záver ukáže jeden trik, čo ho tak napadol, je to vlastne skombinovanie týchto trikov. Ináč Dominik pozrel, dobre. Hokaj tam! Tak, no, môžeme začať, nie? Ideme na to. Lazy. Iba sa rozbehnete, dáte si ruku, skočíte ruku dozadu. A teraz rýchlene. Uchol som si obľúbený prst. Strihol si. Idem. Takže ja to ukážem rýchlene. Poď. Môžem? Dobre. Takže Dominik to vysvetlí troška spomalenejšie. Takže na to, aby ste vedeli lazy, budete potrebovať podľa toho, kto je... Ľavák alebo pravák. Takže musíte sa najprv naučiť Ja vám to základne toto. Proste dookola si to skúšajte a naučte sa... Ináč sme opäť pred našou školou, máme tu veľkú slávnosť alebo čo? A naučte sa speed. Je taký trik, že tam proste iba dáte ruku a môžete. Takže. A potom, keď už to budete vedieť, speed dáva sa hore ruky, nohy a speed a lazy musíte držať sa pri najviac ruky do nohy, ale aby ste neškrtli. Hlavne. Lebo keď škrtnete, Ináč počkaj, Domo. druhá ruka sa vám neoplatí. Ja som tu chcel spraviť lazy z druhej strany, tam jak je tuto, to blato. A ja som spravil normálne po tomto, tak to som zagrindoval. Mal som na teniske blato. Potom, už iba keď to budete vedieť, ako Paťo, keď som ho to učil, tak robím to takto, lebo on sa prestával nakláňať a potom som mu to ukázal a raz sa mu podarilo, že škrtal chrbát, ale dal proste ten lazy, lebo chrbát, teda rič škrtol. To bolelo, to bola jak zápalka. Takže Aj teraz si horelo. dáme zrýchlenie lazy. Ale to už som ukazoval. Jak Zoro ti tam vlaje tá ona plášť. Tutoriál na lazy, ideme na Calendra. Stri. Teraz ukážem rýchle Calendra, budeme to rozdeliť dopodrobná, to bude prvá kamera, nemyslíš? Poď. Inak, ale takto. Aj to bolo troška viac. Myslíš? Takže Dominik nám to spravil dopodrobná. Takže, keď vezmete teda ten lazy, tak je na rade Calendra. Calendra si najprv robíte to iba takto proste, na tak boli. Takto. A vlastne, keď to budete vedieť toto, tak už si iba si namažte do pánky blatom a proste sa šmyknete a máte tam Calendra. A ukáž to normálne ešte raz. A teraz, ideme Calendra. Druhýkrát, ak by to malo byť správne, lebo v tomto sme sa všetci zamotali. Takže, vysoko nohy. Ináč nemusíte zase tak vysoko A doma. teraz matička to ukážem. Poď mi to podržať. Ináč ukážeme Dominikov nový trik, nestrihaj to. To ja ukážem. Nie, ja to ukážem. Keď to je Môžem? Takže Dominik vymyslel teraz taký nový trik, čo už som hovoril na začiatku, je to spojenie Calendar a na konci je to taký lazy, no. Tak, môžeme na to ísť. Teraz to budeme skúšať druhýkrát, že Domo? Je to bezpečné. Poďme. Teraz nám to Dominik ukáže dopodrobná. Takže, keď viete Calendar, vlastne zopakujete si ešte raz. Calendar a ste tu ešte aj lazy. A vlastne teraz ideme na ten, ja som to nazval Lazy. Tak ten trik existuje, tak to. Too lazy, no. Stop. Ešte nie. Takže poďme ešte pauzičke, nám to teraz Dominik ukáže dopodrobná. Idete Calendar. A v tejto polohe, už keď ste tuto, presne tam, kde som to bolo, tak dáte tú pravú alebo ľavú ruku preč a dáte ju dozadu. Dáte ju dozadu za seba, ako do lazy. Preč, dole. Tak. Vlastne tento trik spočíva v tom, že musíte si dať
že ten, kto nemá moc nohybné ruky, nech to radšej nerobí. Takže Joender hore, najlepšie by bolo, kebyže to robíte čo najvyššie ten Joender, takže, lebo to sa vám bude lepšie robiť. Hop. Hej, domov, teraz pôjdeme naraz. Dávaj, poď. Počkaj. Takže Takže teraz... teraz ideme naraz. Joender lazy, Too lazy. Takže ideme najprv Joender naraz. Poď. Libena, poď. Teraz. Too lazy. Poď. Lazy. Poď. Dúfam, že to nekúpim. Poď. To ide naraz. Toto ideme ešte raz. Lebo sa nám to nepovedlo. Jej, sa špinuje. Neviem, kedy bude toto. Ty? Poď, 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 poď. Ideš. Takže teraz ide to posledné. Too lazy, počkaj ma. Takže Nepojme naraz. dávaj, poď. Musíme, poď. Poď. To bol cool. Takže, dúfam. Ja idem. Tak poď sem. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Nezabudnite na like. Ak ešte nemáte odber, napíšte, či by takýchto tutoriálov malo byť viac. A vidíme sa na budúce a čaute.